Nastal čas na chvíľu zakotviť. Hľadáme nové bývanie pre muža, ako doteraz pracoval na tých kruizeroch obrovských zaoceánskych. Dom v okolí Trenčína. Aby som mal ten prístup autom, možno na bicykli, možno zabehať si do mesta, hore dole. Bude skvelá voľba. Tak aký je ten rozpočet? 300 tisíc maximum, max. Ten budget. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.